V dnešnom špeciálnom vydaní relácie Cestujeme s Hechterom sa najprv vydáme do bratislavskej Incheby, kde sa konal 16. medzinárodný veľtrh cestovného ruchu ITF Slovakia Tour 2010 a pokračovať budeme na Orave, presnejšie na Vasilovskej holi v prekrásnom lyžiarskom stredisku Ski zábava Hruštín. Príjemné sledovanie. Ako každý rok sa koná medzinárodná výstava cestovného ruchu ITF Slovakia Tour v Bratislave. V rámci toho sme už využili možnosť, aby sme pozvali našich zahraničných partnerov na túto výstavu a takisto sme si dovolili ich pozvať a spoznať krásy nášho Slovenska do lyžiarskeho strediska Ski zábava Hruštín na Oravu. Keďže stánok prezentujúci Oravu a konkrétnejšie aj centrum Ski zábava Hruštín sme v Inchebe našli tiež, vyspovedali sme spolumajiteľa tohto centra Mária Virliča, aby nám prezradil niečo o stredisku, kde sa už na ďalší deň vydajú zahraniční partneri cestovnej kancelárie Hechter, konkrétne Bulhári, Gréci, Turci, Chorváti, Španieli a Poliaci. My sme prišli na výstavu ITF Slovakia Tour odprezentovať jednak Oravský región, ale predovšetkým stredisko, ktoré prevádzkujeme Ski zábava Hruštín. Je to jedinečné, unikátne, novovybudované stredisko, ktoré je založené zároveň na starých tradíciách Oravy. Je celé vybudované v tradičnom oravskom zrubovom štýle. Ponúkame širokú paletu služieb. Stredisko je zamerané na rodinky s deťmi, takže tomu je vlastne prispôsobená aj celá komplexná ponuka. Vychádzajúc z situovania strediska v krásnej hornooravskej prírode na úbočí Oravskej Magury. Je to v podstate severozápadná strana Kubínskej hole. Stredisko sa rozprestiera v nadmorskej výške od 920 do 1142 metrov nad morom, čo zaručuje naozaj výborné snehovné podmienky počas celej zimnej sezóny až po jarnú lyžovačku. Stredisko sa profiluje na uspokojenie služieb celej rodinky. To znamená, máme od najmenších vlekov, od baby vlekov, detské škôlky, cez stredne náročný vlek pre pokročilejších lyžiarov až po centrálny vlek spolu v stredisku 4 km denne upravovaných a zasnežovaných tratí. Zároveň máme snowpark, freeridové zóny. Súčasťou stredisku je štýlové ubytovanie v kolíbkách s ubytovaním samozrejme vyššieho štandardu. Po celodennej lyžovačke padne vhod štýlová slovenská večera v kolíbe priamo v stredisku a zároveň komu ešte nestačí, tak wellness, kde už je to naozaj dielo dokonané. My sa však ešte na malú chvíľku vrátime do bratislavskej Incheby a to do stánku cestovnej kancelárie Hechter, aby nás Katka oboznámila, čo sa chystá na leto 2010. Naša cestovná kancelária Hechter už tento rok otvára 16. sezónu a ako po minulé roky máme tradičnú ponuku našich letných zájazdov, ako je napríklad široká ponuka do Bulharska, Grécko, grécke ostrovy, Rodos, Kréta, Kos. Ďalej širokú ponuku z Turecka, kde pribudli nové luxusné veľké hotelové komplexy. Takisto pribudla aj nová destinácia na gréckom ostrove Kréta a je to oblasť Iraklionu. Ďalšie krajiny, ktoré ponúkame, sú Chorvátsko. Takisto aj tento rok sme pripravili pre našich klientov nové destinácie a tým sú španielské ostrovy ako Malorka a Ibiza. Malorka je skôr pre rodiny s deťmi, ale takisto sa tam zabavia aj mladí. A ostrov Ibiza, kde na vás čakajú krásne pieskové pláže a zábava, ktorá funguje 24 hodín denne. Katalóg na letnú sezónu 2010 máme už v ponuke a samozrejme ponúkame množstvo výhodných zľav, ktoré môžu klienti využiť v rámci kúpy zájazdov. V týchto dňoch sú zľavy ako First Minute, výhodné v tom, že klient má šancu si vybrať tú destináciu, aj to miesto, aj obľúbený hotel v danom termíne, pretože stále je ešte ponuka ako voľný. Kdežto pri last minitoch sa mu to už nemusí podariť. Novou pýchou v ponuke je exkluzívny atypický luxusný hotel Granada Luxury Resort za uvádzaciu cenu vhodný pre najnáročnejších klientov.
Je to nový hotel, ktorý bude otvorený ešte pred 1. májom. To, čo hovorí za všetko, je náš slogán Kompletná starostlivosť, to je bod, od ktorého sa odvíja všetko. Klientom dať tie najlepšie služby, čiže Ultra All Inclusive, kde jedlo a pitie je podávané non-stop 24 hodín denne. Máme nádherné veľké izby a takisto aj VIP izby. V komplexe sa nachádza niekoľko vonkajších bazénov, detský bazén, bazén so šmykľavkami a krytá plaváreň. Samozrejmosťou sú turecké kúpele, wellness centrum so saunami a tiež aj fitness centrum. Naše izby s výhľadom na more majú tú zvláštnosť, že dokonca pri kúpeli či sprchovaní sa môžete kochať pohľadom na more. Even you are having a shower, you will have sea view. Please don't hesitate to come to Granada Luxury Resort and Spa because this hotel is your home in Turkey. So we are all waiting for you and you are all invited to Turkey and to Granada as well. Radi vás privítame vo všetkých pobočkách našej cestovnej kancelárie Hechter na Slovensku a taktiež v centrále v Nitre na Štefánikovej 43. Ďakujeme. Po celom dni strávenom väčšinou obchodnými aktivitami na veľtrhu si treba oddychnúť pri dobrom jedle a vínku. Preto si cestovná kancelária Hechter dovolila pozvať zahraničných partnerov na večeru do bratislavskej reštaurácii Leberfinger. Pred samotným hodovaním sa hostia v niekoľkých jazykoch navzájom predstavili, pozdravili a predniesli prípitok. Tu sa začala formovať jedna veľká medzinárodná rodina, ktorá mala pred sebou krásny víkend na Orave. Na ďalší deň sa výletníci vydali na cestu cez starobilú Nitru, kde už bol pre nich nachystaný obed v štýlovej reštaurácii hotela Zlatý kľúčik. Priatelia zo zahraničia mali Nitru ako na dlani a po skvelom jedle nás čakala cesta autobusom do už spomínaného oravského lyžiarskeho centra Skizábava Hruštín. Tu nás privítali tak, ako sa na Slovákov patrí. Chlebom, soľou a muzikou. Ako prípitok čakal na hosti domáci čučoriedkový likér. Po zvítaní sa hostia usadili v štýlovej slovenskej reštaurácii, ktorá sa nachádza v hlavnej kolibe strediska Skizábava Hruštín. V reštaurácii koliby u Kuba je možnosť celodenného stravovania tzv. Uzavretou formou prostredníctvom denného menu alebo voľným výberom z jedálneho lístka.
Všetkých gurmánov pozývame na tradičné jedlá oravskej a slovenskej kuchyne ako jedlá kontinentálneho jedálneho lístka. Jedinečnú atmosféru dotvára ľudová hudba v podaní skupiny Kamenčan. Pre tých, ktorých nezmohla po ceste ani večera, čakalo večerné lyžovanie na osvetlenom a zasneženom svahu Vasilovskej hory. Vidieť lyžovať vytešených Grékov Janisa a Dimitrisa či Turkyňu Muge bol exotický zážitok. Ostatní využili sánky na šantenie v snehu. Pre regeneráciu tela aj mysle niektorí z nás navštívili aj wellness centrum so saunami. Sobotné doobedie nás obdarilo krásnym slnkom a preto sa lyžovalo s úsmevom na tvári. Neodmysliteľnou súčasťou strediska je ski servis, požičovňa lyžiarskej výstroje aj detská škôlka pre najmenších. Na svah sa vydali aj Turci a keďže v stredisku ski zábava Hruštín je aj lyžiarska škola, možnosť naučiť sa lyžovať využil aj Serďan. O pár hodín už brázili kopcom ako krakonoš. Prepravná kapacita 4 vlekov dosahuje takmer 3000 osôb, čo zaručuje krátku čakaciu dobu. Takmer 5 km tratí na vás čaká, či už ste lyžiar, snowboardista alebo bežkár. Every time, just like the last, on her ship, tied to the mast, to distant lands, takes both my hands, never a frown, with golden brown. Komplexnosť tohoto novovybudovaného strediska doplňa aj detské ihrisko a ľadové kozisko, ktoré sa využíva aj večer pri umelom osvetlení. Tentokrát mali krasokorčuliari šťastie a pri ich výkonoch ich hrialo oravské slniečko. Okrem lyžovania a ochutnávania miestnych špecialít v tuhej aj tekutej podobe si niektorí zmerali sily v hokeji. Keďže tureckých aj gréckych hokejistov nie je veľa, na vzájomný duel nastúpili za každú krajinu len jeden reprezentant. Turecké farby hájil Hayrettin z hotela Mukarnas a za Grécko bojoval Manoli z hotela Matina na Rodose.
Obidvaja podali výborný výkon, no výsledok poznačila veľkosť ihriska a prázdna striedačka. Ťažké podmienky sa podpísali na bohatej úrode gólov, stretnutie skončilo nerozhodne 7-7. Obidvaja hokejisti však boli spokojní, pretože 7 je šťastné číslo. Po tomto zápase prišla na rad ďalšia lahôdka. Na ľad vykorčuloval Štefan z bulharského Pomoria. Hokejku si skrížil s Emilom z chorvátskej Makarskej. Hráči dali do zápasu všetky sily a gólov utešene pribúdalo. Nedosiahli síce takú streleckú potenciu ako ich kolegovia v predchádzajúcom stretnutí, ale výsledok 5-2 v prospech Bulharska tiež nie je na zahodenie. V tomto zápase však bolo dokázané ovplyvňovanie výsledku. Emil sa priznal, že nechal Štefana vyhrať vraj preto, lebo jeho súper je Slovan, ale nám sa z dobre informovaných zdrojov podarilo zistiť, že Emil si potajomky v stávkovej spoločnosti vsadil na vlastnú prehru. O výsledku musela rozhodnúť komisia za stolom v kolibe u Jakuba, kde sa Emil ku spokojnosti všetkých zúčastnených nakoniec so svojou výhrou podelil. Čím viac sa blížil sobotný večer, tým viac aj zábava na Vasiľovskej holi gradovala. Zlatým klincom bola večerná vonkajšia grill party pod altánkom s grillom. Grill obsluhoval postavou najvyšší člen zájazdu Chorvát Emil za asistencie Štefana z Bulharska. Grill party pri skvelej domácej, ale aj tureckej či gréckej hudbe sa prehúpla na nočnú tancovačku pri vatre pod holým nebom. Spodnú okny vír prachu blízka, z nehu paritme von. Jeden pán rád by ma získal, má čierne sombrero a ruky na hlavu dvíha. Dá zahrať bolero a pritom len na mňa číha, že mám teraz solo, viem, a tanec páli, tak páli, že mám teraz solo, viem, a preto hudba hraj nám hraj. Bum, bala, bum, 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 znie tanec plášťa a dýchy. Hrajte mi bolero, ten tanec lásky a pýchy. Grazie, signore. Nedeľné ráno nás opäť čakalo slnečné počasie, ale aj povinnosť opustiť toto čarovné miesto, ktorému právom patrí meno Skizábava Hruštín. Všetci účastníci výletu na Oravu boli nadšení, nešetrili slovami chvály, pričom ostali prekvapení, že niečo také krásne na Slovensku existuje. Preto aj vy, milí priatelia, pokiaľ hľadáte miesto ako z rozprávky na zimné radovánky všetko druhu, neváhajte. Viac o oravskom stredisku Skizábava Hruštín nájdete na www.skizabava.sk. Take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Aj v zime už treba myslieť na letnú dovolenku a najlepšie takú, čo je pri mori. V tomto sú zase špecialisti v cestovnej kancelárie Hechter, kde vám radi poradia a vyberú tú vašu dovolenku snov.